Svet sa neustále mení a je dôležité nové impulzy spoznávať. To je jedna z myšlienok grantového programu Spoznajme sa nitrianskej komunitnej nadácie. Tento program prináša príležitosť, aby cez malé komunitné projekty sa títo ľudia, ktorú tvoria väčšinu, a títo ľudia, ktorí sem prišli z cudziny, mohli lepšie poznať a navzájom spolupracovať. Tento rok bolo podaných 17 projektov a podporili sme 6. Myslím si, že každý rok je záujem o tento program väčší a projekty sú kvalitnejšie. Projekty predkladali aj neformálne skupiny. Členkou jednej z nich bola nitrianska výtvarníčka, ktorá pred pár mesiacmi začala robiť dobrovoľníčku v centre Komín. Tým, že som žila dlhé roky v zahraničí, tak asi si s nimi rozumiem viacej a preciťujem, čo zažívajú v cudzej krajine, pretože vyhľadať pomoc v cudzej krajine je veľmi náročné a nakoniec chýba im určite aj rodina, čo mne veľmi chýbala, takže verím, že majú podporu i mimo takých pracovných záležitostí a stretávame sa aj v súkromnom živote. Ľudí veľmi ovplyvňuje to, ako sa o ľuďoch s migračnou skúsenosťou hovorí napríklad v médiách. A častokrát tí ľudia už prichádzajú, akoby, že ešte nemusia poznať niekoho z tejto komunity a už prichádzajú s nejakými predsudkami, ktoré buď sú nejaké neutrálne, alebo častokrát aj negatívne, práve preto, že rôzne politici nejakým spôsobom túto tému akoby, že aj využívajú na nejaké naháňanie politických bodov. Takže v tomto kontexte je to výzva pracovať a prepájať tie komunity na tej lokálnej úrovni. Práve preto majú podľa nej projekty na prepájanie komunít na lokálnej úrovni veľký význam. Spoznávanie sa však niekedy deje aj automaticky. Mamičky, ktoré majú migračnú skúsenosť na detskom ihrisku, zoznamujú s mamičkami, ktoré vlastne sú akoby že domáce miestne a zistia, že je toho o mnoho viac, čo ich spája, ako rozdeľuje. Občianske združenie Marína získalo grant na pokračovanie dlhodobých aktivít, ktorou je napríklad aj jazyková kaviareň. Tá je otvorená aj pre Slovákov, ktorí sa chcú porozprávať v cudzom jazyku s ľuďmi, pre ktorých je jazykom materinským. Pracujeme s ľuďmi, ktorí sú aktívni v integrácii, aj s organizáciami, čiže presne vieme, kto reálne robí tú integráciu. A ja som veľmi rada, že práve v tomto kole boli vyhodnotené organizácie, a dobrovoľníci, ktorí reálne sú zapojené a robia a majú skúsenosť s integráciou. Podľa aktuálnych štatistík je z celkového počtu obyvateľov Nitry 19% cudzincov. Aká je tá najzastúpenejšia národnosť, ktorá pobýva v Nitre? Stále to ukrajinská, česká národnosť, ruská národnosť, Srbi sú tu nasilne zastúpení. Teraz nám vstúpajú Vietnamci, ktorí ako idú, ten počet nám narastá veľký. Filipíny, ktorí sú tu, Gruzia. Podľa Fraňovej je jedným z cieľov grantového programu Spoznajme sa dosiahnuť, aby cudzinec nebol chápaný ako problém, ale ako benefit na rozvoj majoritnej spoločnosti. Tento rok sa o to pokúsi 6 podporených projektov, ktoré na realizáciu získalo spolu 11 890 eur. Hlavným partnerom grantového programu Spoznajme sa je spoločnosť Jaguar Land Rover. Ak sa tí cudzinci tu u nás budú cítiť dobre, budú mať vytvorené podmienky na to, aby boli spokojní a zároveň aj teda tá naša komunita domáca, lokálna bude spolupracovať, alebo teda budú ich vnímať takisto, že sú to ľudia, od ktorých sa vedia inšpirovať, vedia sa veľa naučiť, tak skrz týchto projektov sa dokážu viacej spoznať, tie kultúrne odlišnosti možno, že sa priblížia nejakým spôsobom a vidíme to aj my u nás vo firme, ako navzájom interagujú títo ľudia, robia si spoločné výlety, učia sa spoločne jazyk, čiže určite to má velikánsky prínos.